Zase sa mi stala podivná vec so žralokom. Nastúpil som si na plachetnicu a zrazu som zistil, že žralok repuje. Tak sa pozrite. No. Tu tam máme nášho krásneho žraloka. No a už ide. Bye bye. To by bolo aj všetko. A ideme si ešte vyskúšať nastúpiť na tú plachetnicu. A že či tam bude zase ten žralok pri mne. Tuto sa mi zase spálnol jeden, tuto predo mnou. Zrazu pozriem, on ide na mňa, taká červená gulička. No, zase ide červená gulička. Už som zase vrti. No, nastupuj. A teraz si ho ideme ukázať. No. Takže. Ja som vynálezca. Tak. Čauko, kakauko. Nejako sa mu nedarí dneska. Jupi! Rybička do vody. Aj tento bude rapovať, ten je taký šikovný. A ten nebude. Škaredy, máš pravdu. Ja som aspoň krajší. No. A ideme si ešte vyskúšať ďalšieho žraloka. No, poď. Nastupuj. Mám to na telefóne, to natáčam. Trošku dosť blbé natáčanie na telefóne, ale neviem, ako sa to natáča na telku. Yippee, yippee, yeah. No a teraz si ho ideme zase vyskúšať. No, kde je? Bože moje, nechce sa tu spávnuť. No, vidí? Tak. Ajaj. Je také šmyk, bože. No a že by príde na návštevu pán žraločík. No poď na návštevu. Je pozvaný už dávno. Stále mu to nejde nejako. Asi nemá čas. Kde je ten žralok stále? On sa určite za chvíľku spávne niekde. Za chvíľku bude určite gulička. Aha. O pár sekúnd. Možno. Kedy sa tu ukáže žralok? Ja trošku erkam. Kde je? No to trvá. Jaj, chudáčikovi. To je úplne super, keď to je. Toto by bolo asi všetko, ale nejako sa mi dneska nedarí druhý raz. Tak možno na budúce sa nám to podarí. Čaute.